experiment nejaký, lebo naozaj experiment je kľúčom fyziky. Možno túto nám prítomní herci identifikujú, že čo je toto. Dynamo. Pravdepodobne. Tak je to študent vysokej školy. Staré telefóny. Zo starého telefónu, čo kedysi boli. To ste si vyrábali? To je dynamom o skvál. Tu máme nejakú žiarovku a teda toto nám funguje nejak takto a teda vlastne robím to, že premieniam moju mechanickú energiu na elektrickú a žiarovka nám proste svieti. Vlákno nám svieti. Pochopili ste, čo je elektrika? Ja nie. Ani sa ma na to nepýtajte. Nech sa páči. Vládko, pochopili ste, čo je elektrika? Zatiaľ nie, ale keď mi to poviete ešte 16 krát, ja na to prídem. Vládu si chce zavolať. Ja som si myslela, že je to strúhatko. Tých, čo na prvý šup nepochopili, z toho, čo je to elektrika, tak ten experiment môžeme posunúť trošku ďalej. Aha. Posunieme ho ďalej. Takže... Do Vlada. A určite si spomnete na film Pelíšky. Vydržaj, Pieňer. Aha. A ja som naozaj vedavý, či tí herci, ktorí takéto experimenty vo filmoch robia, či to iba hrajú, alebo či to aj vydržia. Nepozerajte sa na mňa. Čiže, ale vy ste tvrdili, že neviete, či je to elektrika. Tak skúsme, či to pochopíte teraz. Ja. Chytíme. Fakt? Vážne. Môžem veriť? Jasné. Tak schopnem? Jasné. Áno, môžeš, čo môžeš, musíš. Počkajte, dnes sa poďte, ja si utriem, lebo voda. A nemusí niečo podpísať predtým? Nie, dobre. A nevadí, že mám strojček na srdci. Nie, dobre. O to nám poviete. Tak ešte raz. Elektrika pôjde Počkajte, do žiarovky, žiarovička pôjde, bude sietiť a tá časť tej energie pôjde aj Mojím aj sa trochu. Buď rád, to... že je tam tá žiarovka, tá ti odoberie čas. Nedoberie, že on nejde až tak veľa. Presne tak. Múdro, pozor, ale žiarovka sa dá vypnúť. Už vieme, čo je to elektrika. Vieme. Určite. Vy ťa rýchlo pochopíte. No ale... Ja som počul, že na východe Slovenska sú takí poriadni chlapi. Ja dám vám zoznam, že ktorý. My tu máme takého bojbratrane, strebárs vynikajúci. A mohol by nejaký východňar Marianko. Skúsiť také, že tú žiarovičku dáme odtiaľ preč. A ja nie som z východu. Tak, chlapci. Čeky vás som si vybral ako prvého. Marian, tak, dobre. A tak si bol pekne učesaný. Počkaj, jak to skončí. Presne, lebo on vás uhádol vlastne. Veď hej. preto som ma videl. Vlastne on vás uhádol. Sen, ku mne, chytí do ruk. Tak nemám sa ho dotýkať. Čau. Nie, toto do ruk. Si to mohol robiť ty. Prepáčte, Jozef, nemohol by mi najprv dať tú fľašu vína, čo som vyhral? Mám isté obavy. Pozor. Teraz tej energie naozaj pôjde malinko viacej. Nie tak, nie. Dobre. On potrebuje mať potom, nie že mu sa budú triasť prsty, lebo... Keďže mu nechcem nejak moc ubližiť, tak len tak sekundičku. Dobre, čo mi dáš, keď toto uvidíš? No nič, čo? Fľašu vína. Pripravený? Pozor, sekunda. To je taká šupa, vážne? Je. Poľa to šupa? Iba o tú žiaravičku viacej. Predtým Vlado sa tvárili spokojne. Tak ty! Ja už som bol. Toto bolo nič. Nie, ja už som bol, keď sme to skúšali. Ja som vedel, čo to je. Ale dobre, zaraz sa cítim lepšie. Dajte ešte raz. Áno. Teraz to žiarovko. Ale že už ste pokopili, čo je elektrika. Čo máme toto? Máme darček. Chceme darček? Áno. Nie je elektrika. Toto je nejaká hračka, ktorá má hlavičku a nožičku. Šampión. Ak ho takto postavíme, tak je to postavené na hlave. Tak nenormálne. Ideálne by bolo, keby bolo, že stojí na vlastných nohách, stojí na nohách. Áno. Tak skúsme tohto tínedžera roztočiť. Nejakým spôsobom presvedčiť, aby sa sám postavil na nohy. To je... No, už pozor. Nevidím nič. A... Na nožičku. A on sa prehodil. Čože? Presvedčili sme ho, aby sa sám postavil na nohy. Breakdance. Na tom to Zdeni, je to blbosť. Pre teba. Zdenka si... priestore, to sa nestáva často v inkognite. Nie, dnes mám vysoké topánky, môžem. A Zdenka to naozaj v inkognite dnes poriadne roztočí. No. Ja ho mám, pozrite sa na stole, krásne. Slabo je roztočený ten môj mrzáčik. Pozrite sa, deti, ako majú neutekala. Michal, odíde sa, Michal dobre roztočil. Aha, pozrite sa. Ja to ináč dokážem roztočiť, musím vám povedať. A ja nepochybujem vôbec o tom, že aj vďaka takýmto veciam môžu mať fyziku ľudia radi. A zároveň aj dobrých učiteľov. Jeden z nich bol tu. A zatlieskame samozrejme, volá sa... A Jozef Beňuška, učiteľ fyziky. Všetko dobré, nech sa vám darí. Bravo.